chodil do všetkých škôl do Sliačov, 8 ľudových, ale si ma všimol pán učiteľ z Revúcej. Ja veľmi pekne hral, tak nás vedel tak zabaviť a tak obľúbený bol. Ten si všimol, že sa ja dobre učím. Tak to bol robotník, stále ten robil v Rybár-Poli. Ako front prešiel od Mikuláša Liptovského, tak to sme dokončili školu, za 2 mesiace, len bol 5. apríla prešiel front. A popri tom ste aj tancovali? Stále? A za gymnázium solo som mal Valaškova, tak šajnávice, súkeky, som mal svoje ušité. No tak mňa objavili na jednej martinskej skúške, to som bol už akurát cez prázdniny to bolo, tak ma objavil Zálešák. Že či by som nechcel ísť do Bratislavy. Mňa prijali do štátnych súbor piesni a tancu. No, tak aj tie choreografky niektoré prednášali na Slovensku. Dve boli, tak čo ich tak vymieniali. Aj prednášali na národopis chodil ten oni. Keď som skoro celú národopisnú knižku prečítal, tak som dozvedel, že národopis existuje. Ja som o tom neviem, tak som, že budem v súbore som tančil a do školy, že budem chodiť, že som vedel, že sa to tam dá, že nie sú každý deň prednášky, ale všetky celé dni. Tak povedali, my vás odporúčime v Bratislave. Tam bola tabulka na La Franconi, na papierová, že je prijímací pohovor v Lučnici. Tak som hneď sa dal aj tričku a bežal do Bratislavy. A áno, Štefan sa ma prijal hneď, lebo ja som už skackať vedel takto, po svojom len, čo nie po ľudských ale tak som... Dokonca prišla ponuka prvá v dejinách, že do Ameriky ísť na zájazd. To vtedy nebolo do 20 rokov, neboli za hranicami, zavreté hranice. Takže jedine mužstvo fotbalové zobrali najlepšie z Prahy a zo súborov zase zobrali ako najlepší súbor. No sám povedal, ale Krivolen, poď skúsiš a tak. A tak ma bral ako už starého člena zabehaného, som aj kadečo mu poradil ako národopisec. Ja som bol ako ten organizátor na tanec Elček na období, bol náš vedúci. Potom bol technik, Vladko, Šrámek a zvukár bol Tibor Sabo, no a šofér. No každý bol na niečo potrebný. Lebo filmár bol Rudkaj. Amatérsko vyhral nejaké ceny, predtým sa venoval. Čiže my sme robili filmy, ale to boli skoro všetky také neprofesionálne. U nás na tie krátke filmy ani nebolo inštitútu, ktorý by dokončoval. To sa robilo len v Gotwaldove.
ste zaznamenávali? Ako ste popisovali tanec? No, spočiatku nás ťažili aj na Labanovú písmo, ale to bolo ťažké strašne. To sa nenaučil nikto, dokonca to aj vydali na Osvetovom ústave. To nemalo kto čítať, to bolo tak ako japonské písmo alebo čínske. A vydali to aj na Osvetovom ústave, tak ako to, ten taký výčuť z toho. Bolo ľahko prejsť po tú 10. 20. stranu, ale potom, kde bolo pohyb rúk a takéto niečo. Ako ste to riešili, keď nebola tá záznamová technika? No, Záležákovo písmo. To bolo písmo telocvikárov, kde sa dialo spresnené tanečnícky. Dokonca Záležák to trocha spresňoval. Bola aj konferencie, robil v Debenovskej dolíne, že ako sa čo volá, ako sa to lípre, ako sa potiaľ to ruka, takéto to on učil a potom som to ešte aj ja reparoval. Lebo ja som tam nachádzal tie určité nedôslednosti. A potom takedy aj kreslič sa pripojil a nakreslil niektorú tú pózu, že ako je to ten oník, keď čapáše robili, lebo čo, či je staronoha stočená, či vytočená, či pokrčená, či skrčená. Začali film používať? Keď som prišiel, už to bolo v 50. rokoch, to už bolo normálne, len to bolo tak ešte, že na dva pásky. To nebolo to dokončovanie, to sme vždy odkladali, že to sa bude spájať, sobášiť do bedna, ale nezosobášilo sa to, aj tak je to v archíve. Bolo také oživenie, až keď prišli oni, videozáznam. Takže, no. Ale potom sa už prestávalo snímať menej, nebolo peniaze, potom auto sa nemohlo udržovať a tak sa muselo dať preč a tak. Pojďte, bacha! Tak sme vydali 13 zväzkov, 14, lebo jeden zväzok bol čo Môži robil, hudobný, tak čo deti našli, od starých otcov, od starých materí, čo sa oni hrávali. Takže to bolo taká všeochuť, ale sa bohato to nazbieralo. Keď sme my prišli do dediny, tak sa to 10 diel sa asi našlo, ale takedy 15 a tak. Ale keď som robil podrobný výskum, a keď čo robili aj tú vlastivedu, keď robili, tak keď som pozeral zo sliačov, tam napísali, že nemajú tance, alebo čo. A ja som tam našiel tých hier asi 50. Cez tí deti sa zdá, že to bolo také neumelé hľadanie, ale bolo to svojím spôsobom zase také prienikové, že prišiel vnúk k babke, k mame, k oniemu strýkovi a tak. Musím ja kabátik šiti.
chodila, červiede vychodila, poslala nás kráľovná, hoja, ďunďa, hoja. Aj vo východnej, keď sme tie programy chystali, tak sme vtedy boli zapojení do východnej. Pretože ja som robil, no nechcem povedať, možno aspoň v 20 východných, alebo aj v 30 možno. Že nejaký program. Väčšinou to boli klenotnice a súbory také z Liptova, a tam, kde sme robili výskum. Tak by som povedal, že sme sa nestretli na podivne, aká je tá situácia s takou neochotou. Hoja, ďunďa, hoja, prebrizla tie kamene, hoja, ďunďa, hoja, na čo sa vám kamene, hoja. V Hornej Lipci, keď som to pozrel v tých elektrických sliačoch, Svet Dolný Liptov, tak ako pri Ružomberku, tak tam niečo povedali, že tam to nie je to. A bolo to spústa veľká. Všade sa dá nájsť.